Jo ľudia, dneska si otvoríme túto krásnu minitinku, ale dostal som tohto krásneho lečonka a toho si dáme do investícií. Máme 11 minút euro dole, ale nevadí. Otvoríme si najprv Whitefire. Musíme to potvárať poriadne. To nejde troška, ale nevadí. Tak, už to máme, jedna karta card trick. Tak a ideme. Juj, zelená energy, krásne. Tu máme Shadowwood, nejaký psika, Gontina, Dino, Brugidon a... Strašne sa mi páči ten týd. Máme pekný pokébal. A nič. Ale strašne sa mi páči tento set. Padajú tam dobré karty a celkovo majú dobré sety. A ideme na Black Flare. Takže si to odstrihneme. Máme novú taktiku. Takto si to podstrihneme. Zbavím vás zbytočného strihania. Ideme sa pozrieť, čo tam máme. Takže jedna karta zase kartrik. Ideme. Žiadne energy. Není svietiace ako minulé, nevadí. Larvesta je menší vývoj tohoto Pokémona. Tu som vám napísala, jak sa volá. A asi tu nič nebude. Nič tam není. Ale to 1 euro mi asi na Jupika postačí. No trošku som vám